Ahojte, tak my vás zdravíme. Ideme robiť nové pero. Týmto sme už vyťahali celé. Začíname robiť túto druhú stranu. Jednotku s hviezdičkou Jožko. Bude zaujímavé, tu je to hore v pohode, dole je to trošku užšie a hlavne strmšie. A jak to bude skázať z cesty, tam to bude musieť vyhrabať. Tutok má také menšie zapnutie, na prvýkrát mu nedám moc veľa. Vyskúšame, čo to povie. Na vyskúšanie, tento si ešte daj trochu.
pozor. Môže cupitať. Dobre, pôjde to, tady je to. Tak Joži má niečo nachystané. Ten išiel s druhou furou už dole. Ja som mu ešte nachystal po obede, aby sme mu mali čo zapnúť, keď príde. A pomaly cupitám sa aj ja nájsť dole. Uvidíme, koľko toho bude chceť. Tu má ešte dva. Až by náhodou chcel jeden. Tu je druhý. A keby som mu dal niekedy asi medzi tieto dva. Nech sa to v pohode otočí. No uvidíme, čo povie Joži. Ale tu bude tobogán vyšmykaný. Ešte, že tu nie je toľko kubíkov. No už sa to pekne rovná. Bolo to trošku do úvezu. Ale ak už tady to chodí, tak už je to rovnejšie. Potom na Fajrant sa bude musieť aj cesta pekne zhrnúť a upratať. No na Fajrant, keď sa vyťahajú všetky kubiky, stade to. Tieto dva som si vyťahol. Tam má tretí, ale prepiem mu ich až tady to. Lebo to by tu určite neotočil. Tento tenký to je nič, ten sa zvrtne. Ale tie hrubé tie by nešli. Radička. Má ich tam. A sú jeho. Tu má ďalšie dva. A tam dole má tie dva, čo som hovoril.
dávám mu to všetko na jednu kopu. Je to tu dosť husté, aby sme zbytočne neoškierali a nevyvracali stromy. Hlavu som odrezal preč, vyzdravujeme to hneď, poraste nech tu je pokoj a hotovo. Máme ďalší, ale tomu dám až. Skúsime, zajde to. Dobre je, mestu sa. Joži, papa. To by bolo k dnešnému videu asi všetko. Ďakujem vám opäť za zhliadnutia, lajky, odbery, takisto aj zdieľanie. Majte sa ešte pekne, prajem vám pekný deň. Ahojte.